No, ja viem čo, a budeme potom aj to robiť. Zober loptičku a šup. Zober loptičku, daj do košíka. Výborne. A ideme rýchlo do košíka. Zober loptičku do košíka. Budeme aj to robiť potom. Zober loptičku, toto skončíme potom. Zober túto žltú a daj do košíka. Zober túto penovú a daj do košíka. Výborne. Chlpatú. Výborne do košíka. Túto pichliačikovú. Dáme do košíka oranžovú pingpongovú. Upsi. Oranžovú pingpongovú. Upsi. Kde je? Zober pekne do košíka. A pozri, haritáciu ešte máme, Adamko, posledné dve. No, čo ty budeš model, alebo čo ty budeš? To sa vyškeril na ňo. Zober túto loptičku, to je to, čo si mi hovorila. Že? A to je sila naozaj. No daj bielu loptičku. Pekne a do košíka. Nebudem ho teraz trápiť, že druhou rukou, lebo vieme, čo chce robiť. Ale ako keby sme ho dostali tam, kde sme chceli. Zober loptičku, zober loptičku, zober loptičku, zober loptičku, zober loptičku. Nula, nie je. Prichytíme tú ručku, ktorú robila. Zober loptičku, zober loptičku, zober kittycat loptičku, zober bielu pingpongovú, zober zelenú pichliačikovú, žltú tenisovú, oranžovú pingpongovú, bielu pichliačikovú, hrkaciu loptičku, chlpatú loptičku. Úžasné, nie je, nula, ty si šikovnica, čiže potom môžeme robiť ja budem robiť s ním túto aktivitu, alebo ako vydržíme tej hojdačke. Zatiaľ môžeme robiť s ním toto, čiže ideme robiť toto, zaberiem loptičku, áno, jednou ručkou, tak, a budeme sem dávať, dobre, celou dlaňou, tak. Čiže teraz ide o to, že nie na tú jednu motoriku, dobre sú loptičku, ale aby zapalila trošku hore hlávku. No, pekne daj hore a celou dlaňou, áno, celou dlaňou dávaj. Dieťa rozumie ešte, keď mu povieme celou dlaňou, ono už vie, že nie prstami by to nezahryzlo. Také malé, ročné to dávajú celou dlaňou, pozri. Aby si to videla, si to krásne, to je super. A ja idem teraz robiť s ním loptičky, dobre? Idem robiť loptičky s ním. Budeme dávať do košíka takto ping, zober zelenú a dáme takto do košíka, áno, tá, bum, výborne, chlpatú, tak a do košíka, pochopil, rúžovú a dáme do košíka, výborne, zober túto a daj do košíka, výborne, zober bielu pingpongovú a daj do košíka, výborne, zober žltú a daj do košíka, výborne, zober kittycat a daj do košíka. Aj to vyhryzla Adelka, tu dieťatko vyhryzlo a dáme ju sem. A ešte poslednú oranžovú. A si odryzol trošku z tej loptičky? Nie, neodryzol si. Tak sa tvári a daj pekne do košíka. Daj pekne do. Daj, tak a do košíka dáme. Pozri sa, Maťko. Nie je, nula. Čiže robil to ktorou rukou? Ľavou. Prichytíme ľavú ruku, áno. Ľavú prichytíte. Jeminečku. Pozri, zober loptičku. Tak a daj do košíka. Do košíka. Zober túto chlpatú a daj do košíka. Do košíka pekne, bum. Výborne, zelenú. Oranžovú. Zober bielu a daj do košíka. Zober žltú. Nie, krásne. Zober zelenú. Výborne, a do košíka. Pekne daj do košíka. Zober rúžovú a daj do košíka. Do košíka pekne. A zober túto kittycat a daj do košíka. Bravo. Není, nula. To bola krásna práca. A jednou aj druhou rukou sme to robili. Teraz som si robila